Toto je veľký príbeh. Dedo a Marek stavajú auto. No však áno. Ja to dám na YouTube všetko. Potom ti dám stránku, kde si to kúkneš. Toto je Marek Solár, mesto Lošonec. A toto je Peter Sloboda, mesto Lošonec. Toto. A toto je Monika. A potom ti dám stránku, kde si to kúpiš. Nedávaj na stránku. Rukavice. Čo ty, jak fajčíš? Takže nemôžeš sa vylezeš, čo ozaj vylezeš tam ty? Môžeme ísť na to. Nefajči fúra kokot. A toto je babka. Budete na YouTube. Áno, znajte. No však áno. Ja oprobujem, neviem, či je 12 alebo 13, ale píšem 12. To 13. Musela byť dobrá štupa, lebo to nedržalo. Sex pod autom. Sex pod autom. No. Môžem tam vlezť? Au! Nezvládáš to? Tú nohu, lepšie nechod do piče. Neviem, že si povíš potom, že sme si tu spôsobili voľaký úra. No, ty musíš ten zadný potiskať. Tak ty máš šurie kokot. Len aby si sa mal to zápreť. No, počkaj, ešte chvíľu, idem ešte máci dozadu. Jeden chmat, aby sme to zavadzili len za kraja a už to bude potom. No, kurva. Ty daj do boku to. Dočkaj, ešte ti pomôžem. No. Počkaj, není to tam, ja viem. No. Niekto nevie opraviť. Je to vnútri, je to tam. Tak je to treba rozhýbať a tahať spátky šťú, no. Ja budem vakrát a ty to tahaj donútra. Nemôžete to odlomiť? No, to zase toľko netahá. To bolo až po táto? Ukáž, ja nevidím. Áno, tam, kde to je odondené. Jede. A to, prečo to tam je také? Áno. Ale asi ne. Potávca už nemohlo byť. Toto je Marek Solár. Lošonec. Plus on tam. Dom pri cintoríne. Opravuj ešte troška, či to pôjde, ja to budem takto vaklopať. Tam býva aj teta Alena. Do očí tam, nekúkaj sa. A toto je Peter Sloboda. A jeho povesta Plešina. No, ide to, vidíš to, ide to donútra. Jasné, že to skoro potávka. A to auto sa nepohne? Nie. Dobre, už to vlastne asi nepôjde. Dobre. Čo tam asi robia po tým autom? Prosím ťa, vidíš na ten silendlo, keď ne, ja sa pýtam. Na tento tam. Není ujebaný, dúfam. Ten. Ja ne, drží. Dobre, už sa asi lepšie nepôjde. Takto to musí ostať. No, ja to chytím. Kde mám kľúče to? Máte 10 centy. Dobre, 13 potrebujem. 13. 18. To sa netočí. No. To je tam taká poistka.
Tá hlavička, jak ty šrouby do dreva, čo máš. A čo sa začalo točiť? Zdrbaný je závit na ten. No jasné. Preskakuje závit. Závit mi preskakuje, nezatáhnem to. Budem tam musieť dať tam obyčajný šrob, kurva, Slováky druhý, ktorý dotáhnem osmičku. Boha jeba, vždycky sa mi to musí vyjebať. Už to je staré, pacaj. Pritláčaj mi ho donútra, lebo sa začne vrtať. Musím taký dlhý. Ukáž kotvi, kúkaj, ja to odkrúcim. Však už to je, čo chceš odkrúcať? To je ešte 2 závitky a je to venku. Ja musím podľa henteho kúknúť šrobka. Ty tu môžeš zapať rýchva. No, dobre. Vytáhneš šrobík, daj sem. Už to je taký istý šrobek, ty dávaš do dreva. Nemáš náhodou doma takú osmičku? Osmičku.